gratulujem. Ako máš, nemá to pásku, vysom, nemá to pásku. Prekonaný rekord? Prekonaný. Poď tam prejde. 365. 275. 321. 260. Poď. Výborne. Dušan, super. Čo to je? Buška. Tak bunduje, že to padne. 15. Poď, halo. 2-3-1. Poď. 2-3-1, 470. Poď. Máš bufet. Ďalej, dobre? Čo to fungovalo? Poď, máš 3. Paráda, mám 3. Nechopade! 302. 136. 213. 326. 355. Poď ďalej, poď. 303. Ďalej, dobre? 332. 173, 186, 365, 442, Poď.
Reťazí, hej, radšej. Banská Bystrica, hodina
Katarína Martin, hodina 3 minúty 56 sekúnd. Srdečne blahoželáme. Časom 54 minút 53 sekúnd. Na druhom mieste a na prvom mieste víťazom sa stal vynikal Bedřich Ava. 9 minút 25 sekúnd. No na druhom mieste Páleník Ervin Trenčín a Igor James Dom. Na druhom mieste Hlavčo Jozef, Skialba Boborovec. 44 minút. Polsko. Chlapci, poprosím vás všetkých troch.